Kráľ nebeský, očišťuj duchu pravdy, ktorý si všade všetko naplňuješ, poklad dobrodarca života, príď a prebývaj v nás. Očiň od každej poškvrny a spás dobročí naše duše. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje pery, moje ústa, budú ohlasovať tvoju slávu. Sláva Isusu Christu. Milovaní bratia a sestry, ktorí ste tu v chráme, ale aj vás pozdravujeme, čo nás sledujete z domu a spájate sa v tejto spoločnej modlitbe. Dnes obetujeme svetú liturgiu za zdravie a Božie požehnanie Márie a Márie. Spomeneme si aj na všetkých chorých, ktorí tento deň, v tomto čase sú trpiaci, chorí doma či v nemocnici. Spojme sa a spoločne slávme. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj zhora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích církva, za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila bohumilého otca biskupa Milana, za sionných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu, našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajúc sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Páne. Lebo Tebe patrí všetka sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Dobre je oslavovať Pána a ospevovať meno Tvoje najvyšší. Na príhovor Bohorodičky, Spasiteľu, spás nás. Pán kráľuje, veľobou sa zahodel, zahodel sa Pán, udatnosťou sa prepásal. Na príhovor Tvojich svätých, Spasiteľu, spás nás. Slovo Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Jednorodený Synu i Božie Slovo, nesmrteľný a predsa si pre našu spásu prijal telo zo Svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie, a bez zmeny svojho božstva stal si sa človekom. Kríž si pretrpel, Kriste Bože, smrť si smrťou premohol. Ako jeden vo Svetej Trojici, sláve rovný s Otcom i so Svetým Duchom, spas nás. Znova, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre
svätú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu všetkých svätých, spomínajúc sami seba, druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pohoďte, plesajme v Pánovi, oslavujme Boha našu spásu, spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých Tebe spievame. Aleluja. Predstúpme s chválospevmi pred Jeho tvár a oslavujme Ho žalmami, spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých Tebe spievame. Aleluja. Lebo Pán je veľký Boh a nad všetkými Bohmi veľký kráľ, spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých Tebe spievame. Aleluja. Pre múdro stojme úctivo. Poďte, pokloňme sa, padnime pred Kristom, spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých Tebe spievame. Aleluja. Spás ľud svoj, Pane, a požehnaj svoje dedičstvo, daruj svätej cirkvi víťazstvo nad nepriateľmi a svoj ľud ochraňuj svätým krížom. Slovo Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Dobrovoľne si pňal na kríži, Kriste, preto udeľ svoje dary ľudu nosiacemu Tvoje meno. Poteš svetú cirkev, daj jej víťazstvo nad nepriateľmi. Pomáhaj jej jahom, daruj pokojom i trvalými úspechmi. Lebo Ty si svätý Bože náš, a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetkým, pre múdrosť vnímajme. Chvelebte Pána nášho Boha a padnite k Jeho nohám, lebo Ho je svätý. Pán kráľuje, tráste sa národy. Chvelebte Pána nášho Boha a padnite k Jeho nohám, lebo Ho je svätý. Pre múdrosť. Čítanie z prvého všeobecného Petrovho listu. Vnímajme. Peter, apoštol Ježiša Krista, vyvoleným cudzincom v diaspore, v Ponte, Galácii, Kapadócii, Ázii a Bitínii, ktorých Boh Otec vopred poznal a duchom posvetil, aby boli poslušní a pokrstení krvou Ježiša Krista. Milosť vám a pokoj v hojnosti. Tuto spásu hľadali a skúmali proroci, ktorí prorokovali o milosti, pripravenej pre vás. Skúmali, na ktorý alebo aký čas ukazuje Kristov duch, ktorý bol v nich, keď vopred svedčil o Kristových utrpeniach a o sláve, ktorá po nich nasledovala. A bolo im zjavené, že nie sebe, ale nám poslúžili tým, čo vám teraz zvestujú hlásatelia evanjelia vo Svätom Duchu, zoslanom z neba, na čo túžia hľadieť aj anjeli. Preto je v písme: Hľa, kladiem na Sione kameň nárožný, vyvolený a vzácny. Kto v neho verí, nebude zahambený.
Vám teda, ktorí veríte, je na česť. Pre tých však, čo neveria, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom nárožným, kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Oni naň narážajú, lebo neveria slovu. A na to sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás z tmy povolal do svojho obdivuhodného svetla. Kedysi ste ani ľudom neboli, a teraz ste Boží ľud. Vy, čo ste nedosiahli milosrdenstvo, teraz ste milosrdenstvo dosiahli. Pokoj s tebou, pre múdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Pamätaj, Bože, na svoj ľud, ktorý je tvoj od prvotí. Aleluja, aleluja, aleluja. Veď predsa Boh je našim kráľom od vekov a spásne skutky konal na zemi. Aleluja, aleluja, aleluja. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal toto podobenstvo. Istý človek vysadil vinicu. Obhnal ju plotom, vykopal jamu a postavil vežu. Potom ju prenajal vinohradníkom a odcestoval. V stanovenom čase poslal k vinohradníkom sluhu, aby od nich prevzal podiel úrody z vinice. Ale oni ho chytili, zbili a prepustili späť na prázdno. Znova k ním poslal iného sluhu. Tomu prebili hlavu a potupili ho. Poslal ďalšieho, toho zabili. A ešte mnoho iných, niektorých zbili, iných pozabíjali. Mal ešte jedného milovaného syna, napokon k ním poslal i jeho, lebo si povedal, k môjmu synovi budú mať úctu. Ale vinohradníci si povedali, to je dedič, poďte, zabíme ho a dedičstvo bude naše. Chytili ho, zabili a vyhodili z vinice. Čo teda urobí pán vinice? Príde vinohradníkov, zahubí a vinicu dá iným. Nečítali ste v písme, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Urobil to pán, je to vec v našich očiach obdivuhodná. A chceli ho zajať, len sa báli zástupu. Vybadali totiž, že to o nich povedal toto podobenstvo. Nechali ho teda a odišli. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Drahý brat Janko, milovaní bratia a sestry. Ak sa rozhodneme vo svojom živote žiť podľa Božích prikázaní, podľa pravidiel desatora, alebo jedným slovom povedané podľa Božej vôle, tak to predpokladá nepáchať hriech. Hriech je najväčšou prekážkou pre človeka, aby mohol žiť podľa Božej vôle. To sa vylúčuje. Hriech je totiž niečo ľudské, niečo, čo je moje. A ak žijem podľa Božej vôle, tak to je žiť bez hriechu. Samozrejme, povieme si, kto z nás je bez hriechu, kto to dokáže. Toto však nie je dobrá cesta k tomu, aby som niečo zmenil, keď sa takto budem ospravedlňovať vo svojom konaní. Jedna z vecí, ktorá na človeku môže pomôcť nepáchať hriech, je vyhýbať sa príležitosti k hriechu.
Dnes sme počuli podobenstvo o zlých vinohradníkoch. A keď ho Ježiš ukončil, tak komu ho vlastne adresoval? Podobenstve v evanjeliu sme počuli na konci, že farizei, zákonníci vybadali, že to o nich povedal toto podobenstvo. Teda našli sa v tom Ježišovom slove. My máme občas takýto problém v živote s jedným hriechom. Je veľmi rozšírený a to je hriech ohovárania. Čo to vlastne ohováranie je? Ohováranie je, keď rozprávam o chybách, o pravdivých chybách iného človeka, ktorý v mojej prítomnosti alebo prítomnosti toho môjho rozprávania nie je. Teda stretneme sa dvaja a rozprávame o treťom, ktorý urobil toto a toto. A sú to jeho hriechy, sú to jeho chyby, jeho nedokonalosti. Hovoríme to preto, lebo s tým nesúhlasíme, nechceme, aby taký bol, hej, a prečo taký je a tak ďalej. Snažíme sa bez jeho prítomnosti jeho život, neviem, či chceme zmeniť, alebo nechceme, alebo len tak. Tento hriech je veľmi, poviem, rozšírený. Hej, a nie len, ak sa hovorí, že medzi ženami, že vidíme vonku, vidú z cerkvi, po službe, a už rozprávajú o tých druhých, hej, akí sú. Vyhýbať sa príležitosti hriechu, dnes máme túto príležitosť, aspoň k tomuto hriechu. Prečo? Lebo sa nesmieme stretávať. Čiže nemôžeme rozprávať o druhom niečo zlé. Aj keď možno nejaká informácia príde a tých informácií je dosť, však pozeráme aj správy a vidíme a je tu stále tá príležitosť aspoň možno kde si v malej bubline v rodine alebo v svojom srdci odsúdiť iného človeka. Ale dnes, bratia a sestry, okrem tejto príležitosti, že ju nemáme, nás Boh chce voviesť aj do inej situácie, do pozície toho, že ja som ten obvinený. Že aj neba vnímať a vidieť chyby toho druhého a rozprávať o nich, a pritom to nezmení nič, alebo to nezmením, jeho život, ale vidieť v dnešnom Božom slove seba. Že Boh to o mne hovoril, toto podobenstvo. A ja musím dnes vybadať, že ja som ten, ktorý mnohokrát zabíjam Boží zákon, Božie slovo v svojom srdci, že ho odmietam, že nechcem žiť podľa Božej vôle. Že Ježíš Kristus častokrát je na druhom, treťom, desiatom, x-tom mieste v môjom živote a nie je v popredí, lebo som tam ja. Lebo to ja som pánom vinice. To ja viem, ako mám správne žiť. To ja viem, že čo treba robiť a ako. A prečo by ma mal riadiť niekto iný? Či už z ľudí, a nie to ešte, kde si Boh, ktorého nevidím. A toto dnes si uvedomím, že ma Boh nechce dnes odsúdiť cez toto slovo, ale aby som sa tam našiel, aby som ja sám sa odsúdil a vyniel som nad sebou súd, že som vinný, som hodný trestu, jednoducho nezaslúžim si to. Toto je prvá vec, ktorú potrebujeme, lebo ju nemáme. Ako to zistíme? Keď sa stretneme s niekým, možno, že aj vo svojej rodine, vo svojej bubline, najbližší na pracovisku, keď sme, keď ti niekto povie pravdu do očí, toto potrebuješ počuť, lebo toto nie je ohováranie. Keď ti niekto povie, aký si, aká si, to je to ten najlepší spôsob, ako sa môže zmeniť. Ale ešte musíš robiť ten druhý krok. A to je prijať to. A to je to najťažšie. Prijať pravdu, že ti niekto povie, že tak asi toto si spravil, toto robí zle. Vtedy sa v tebe, hej, otvára tvoja pýcha, hej, a nechceš to prijať. A hneď hľadaš spôsob, ako vrátiť to tomu druhému, však aj ty, aký si, prečo ty to, hej, na mne hľadaš chyby, keď sám máš možno viac problémov ako ja. Ale potom sa nezmeníme. Potom sa nenapravíme. Potom Božia vôľa nebude naplnená. Takže nielenže, čo nám Boh hovorí, ale skúsme to prijímať najprv od tých najbližších. Lebo tí majú, myslím si, že taký ten najlepší zrak, najviac nás poznajú, vnímajú, čo robíme zle, alebo ako by sme to mohli robiť lepšie. Ak ten druhý krok prijatia urobíš, tak vtedy začne tvoja zmena. Vtedy začneš si uvedomať, áno, ten druhý máš pravdu. A začneš žiť podľa možno aj jeho slova. Nech nás tieto obmedzenia
a učia aj takýmto drobným skutkom alebo veciam zmeny, lebo ak sa opäť všetko otvorí a budeme sa stretávať, opäť bude toľko príležitostí, ktoré dnes nemáme, ale už my môžeme využiť úplne inač na to, aby sme rozprávali o dobrých veciach, aby sme Boha chválili, aby sme sa povzbudzovali, aby sme vnímali, že tento môj život je darom od Boha a že ho musím ako hospodár čo najlepšie chrániť a strážiť. Amen. Sme všetci, celej duše a celej svojej mysle volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa Bože nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, ty sám si povedal, proste a dostanete, spoliehame sa na tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za tvoje služobničky Máriu a Máriu, štedro vyplň ich prosby a naplň pokojom, zdravím a poženaním ďalšie dni života. Vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lekár, duši a tiel, s pokorným srdcom k Tebe voláme a modlíme sa za Tvojich služobníkov, všetkých chorých z našich rodín. Vo svojom milosrdenstve im odpúšť všetky vedomé i nevedomé previnenia, dožiť im stať z lôžka utrpenia. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý, k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci zdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. My cherubinou tajomne predstavujeme a života nadnej Trojici Trojsvetu pieseň spievame. Odložme teraz všetky svetské starosti. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i na nášho bohumilého otca biskupa Milana, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Veď máme prijať kráľa všetkých, ktorého anielské zbory neviditeľne nesú sláve. Aleluja, aleluja, aleluja. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedrosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvätým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jedno podstatnú a nedeliteľnú. Dvere, dvere, pre múdrosť vnímajme.
Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi. Svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného niestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta. Bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne a v bázni pozorne vnímajme, aby sme pokoj prinášali v svete vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, žertvu chváli. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Máme jeho Pána. Vstávajme vďaky Pánovi. Je dôstojné a správne kláňať sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatné Jane, deliteľnej. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán zástupov, plné sú nebesia i zem, tvoho jej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Amen. Pite z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Tvojho, tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Uspevujeme ťa, zvalebujeme ťa, ďakujeme ti, Páne, a prosíme ťa, Bože náš, prosíme ťa, prosíme ťa, prosíme ťa, Bože náš. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetu, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Dôstojné je velebiť teba, Bohorodička, vždy blažená, nepoškvrnená matka nášho Boha. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slavnejšia ako serafíni. Bez porušenia si porodila Boha slovo,
O pravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Predovšetkým sa, Pane, rozpomena nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa metropolitu Jána, na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa Cyrila i na nášho bohumilého otca, biskupa Milana. A zachovaj pre svoje sväté cirkvi v pokoji plnom zdraví statočných. Nech po mnohé dní života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na všetkých, i na všetko, i na všetkých, i na všetko. Dožiť nám jednými ústami a jedným srdcom oslavať a ospevať to je znešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Pri spomienke a všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Nech náš milujúci Boh príjme na svoj svätý, nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu. A nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetlosti, pokoja bez hriechu, prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Aniela pokoja, verného sprievodcu a ochráncu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobro odpoveď na prísnom Kristovom súde. Bude prosme si od Pána. Daruje nám, Pane. Vyprosiac jednotu vo viera, spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A dovoľ nám vládca z dôverov a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha Otca, a povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvať sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pre tebou, Pane. Milosťou, štedrosťou a láskou tvojho jednorodeného syna, s ktorým si velebený, spolu s tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bože, buď milostivý nehriešne. Vnímajme sveté svätým. Jediný je svätý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus, na slavu Boha Otca. Ah, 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 ah.
Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk, ako ju dáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očisť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnohoraz som zrešil, Pane, odpusť mi. Pane, ukáž nám svetlo svojej tváre, ako znamenie. Aleluja, aleluja, aleluja. S Božou bázňou a s vierou pristúpte. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Boh je Pán a zjavil sa nám. Spas Bože, svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeského ducha, našli sme pravú vieru, kloniame sa nedeliteľnej trojici, lebo ona nás spasila. Teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech sa naplňa ústa naše Tvojou chválou, Pane, aby sme ospevovali Tvoju slávu, lebo si nás uznal za hodných prijať Tvoje sveté božské, nesmrteľné a životodarné tajomstva. Zachovaj nás, Bože, vo svojej svetosti, aby sme sa po všetky dni učili Tvojej pravde. Halleluja, halleluja, halleluja. Keď sme prijali Božie sveté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstva, dôstojne a vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiať si celý deň prežitý v dokonalosti svetosti, pokoja, bez hriechu, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. V pokoji sa rozíďme. Mene Pánovom. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba, spas svoj ľud a žehnaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu,
Oslávi svojou božskou mocou a neopúšťaj nás v teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od teba, Otca svetiel. Tebe zdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťová láska, teraz i vždycky na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Požehnaj. Kristus náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej Matky, mocou úctyhodného a životodárneho kríža, svätých slávnych a všechválnych apoštolov, nášho otca svätého Jána Zlatústeho Konštantinopolského arcibiskupa, blažených hieromučeníkov Pavla Petra, prešovského biskupa Metoda Michalovského protoigumena, našich prepodobných otcov Pavla Tépského a Jana Chatrčníka a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Udel, Pane, svojim služobničkám Márii a Márii mnoho rokov. Mnoho rokov, šťastných rokov, nech sa náš Pán daruje vám pokoj, zdravie, požehnanie. Nech sa náš Pán daruje vám. Blažený Otec a mučeník Pavol, pros Boha za nás. Blažený Otec a mučeník Metod, pros Boha za nás. Blažený Otec a mučeník Vasil, pros Boha za nás. Blažený Otec a mučeník Teodor, pros Boha za nás.